Akurát si idem robiť náš výborný proklub, pretože čo si budeme hovoriť, máme doma deti a občas ma bolia tie zada, tak si idem spraviť ten proklub. Ale není dobrý iba na bolavé záda, ale napríklad aj keď vás bolia kolena a máme výborné recenzie s ním, tak ja si myslím, že by to stalo za to vyskúšanie a tie ceny máme tak navrhnuté, aby si to mohol vlastne dovoliť každý. No a ja si akurát idem robiť ten proklub. A tu máme jeden proklub Maxi. Ten som si ako prvý vybrala. Je vlastne so sladidlami. A máme tu ešte veľkú škálu vlastne vitamínov prospešných. A tento vlastne už mi dochádza. Ono to vyzerá takto. Taký biely prášok. No a teraz si idem načať tento višňový. On je strašne dobrý. Takto tam máte pixlu, akoby ten, jak na konzervách to býva. Teraz si to otvoríte. Ja to väčšinou nemôžem otvoriť. Pomôžem si takto. Tak. Porezať sa. Moment. A vlastne to máte plnú takto pixlu toho prášku. Tak. Zaberete si vlastne takto 2 lyžičky. Tak, dolejete vodou, tak premiešate, necháte nabupnať a potom po chvíľke vypijete po takých 10 minútach. Ja vám to ukážem za chvíľku, aké to bude nabupnané. A vlastne ja som sa rozhodla, že vám ukážem ešte aj tento kolágen vlastne. Jak je nabopné, pretože tuto to moc dobre není vidno. Tak, ja spravím aj tento, aby ste to videli. To rovno dám už celé. Tak, pixla je prázdna, môžeme odložiť na niečo. Takže, tu mám vodu. Tak, dobre to rozmiešame. Vlastne ešte počkáte takých 5-10 minút, aby vám to nabopnalo a ono to aj bude vidieť. Tu vám vlastne môžem ukázať, koľko tu máme vlastne vitamínov prospešných. Máme tu vitamín C, niacín, vitamín E, kyselina pantoténová, vitamín B6, vitamín B2, B1, kyselina listová, biotín, vitamín D, vitamín B1, vápnik, horčík, kremík, fosfor, bor, hydrolyzovaný kolagén, protizápalová zložka, tu je glukosamín, kyselina hyaluronová, chondroitín a aminokyselina lizín. Toľko to vlastne vitamínov je v tom jednom vlastne v jednej tej pixli a vlastne všetko máte akože obsažené aj tuto v tom pohári. Potom vlastne tu máte vlastne tiež samé dobré vitamíny. A vlastne tento višňov je úplne super. Ja som si ho najskôr dávala zo začiatku asi tak 1 lyžičku do takéhoto pohára. Vôbec mi to nechutilo, bolo to také bez chutí. Potom som si dala 2 lyžičky a bolo to úplne super. Niekto si to mieša napríklad tento sladký s nesladeným, lebo mu to viacej chutná. Takže vlastne tak, ešte počkáme vlastne, dokým sa nám tento ja vám to asi potom vyfotím, lebo to budeme čakať dlho. Potom vám to asi vyfotím, že vlastne sa tam ten kolagén potom vlastne nabopná a potom sa to až pije. Ono to je po chvíľke vidieť. Takže asi toľko som vám chcela povedať. Máme fakt výborné skúsenosti s tými našimi vlastne proklubami a nie sú fakt ako drahé. Takže ako ja si myslím, že za skúšku nikto nič vlastne nedá. Takže za mňa úplne toto je úplne akože úplne top. Takže majte sa pekne. A vlastne už sa to akože rozpustilo, no to je také, neviem či to budete vidno na lyžičke, to asi není vidno. A tuto po okraju je to vidno.
Ja vám to takto natočím asi, to bude lepšie, lebo tuto je to len na okrajoch vidno. Vidíte, to je ten kolagén. Tak. A tento višňový tam myslím, že nebude nič tak vidno. Je tu trochu. Ale tuto to nie je až tak vidno, ako to vlastne vidno tu. Ja ľúbim obidva.